Výstavba križovatky medzi diaľnicami D1 a D4 pri Bratislave je jedným z najdôležitejších dopravných projektov na Slovensku. Jeho cieľom je odkloniť časť tranzitnej dopravy, ako aj zlepšiť plynulosť a efektivitu dopravy v hlavnom meste a jeho okolí. Diaľnica D1 ako hlavná tepna Slovenska spája západnú a východnú časť krajiny, zatiaľ čo D4 má slúžiť ako vonkajší obchvat Bratislavy, ktorý má odľahčiť mestskú dopravu a umožniť tranzitnej doprave obísť centrum mesta. Napriek tomu, že výstavba D4 bola ukončená a uvedená do prevádzky v roku 2021, chýbajúce prepojenie s diaľnicou D1 spôsobilo, že jej potenciál nebol plne využitý. V novembri 2022 Národná diaľničná spoločnosť podpísala zmluvu s víťazom tendra na výstavbu rozšírenia diaľnice D1 Bratislava Triblavina, vrátane križovatky D1 D4. Poľská firma Budimex sa zaviazala postaviť 3,6 kilometrový úsek za približne 3 roky. Zmluvná cena je zhruba 110 miliónov eur a stavba bude financovaná zo štátneho rozpočtu. Projekt rozšírenia diaľnice D1 medzi Bratislavou a Triblavinou začína pred mimoúrovňovou križovatkou Vajnory pri Zlatých pieskoch a končí v križovatke Triblavina. Súčasťou projektu je nielen rozšírenie a rekonštrukcia vozovky diaľnice D1, ale aj vybudovanie križovatky s diaľnicou D4. V rámci stavby bude postavených 18 mostov a protihlukové steny v celkovej dĺžke viac ako 2,5 kilometra. Okrem toho bude diaľnica vybavená novým informačným systémom, bezpečnostnými zálivmi, odstavnými pruhmi, protihlukovými opatreniami, oplotením a preložkami inžinierských sietí. V novembri roku 2024 boli sprejaznené prvé vetvy križovatky D1 D4. Prvým bolo spojenie z Jaroviec smerom do Trnavy. Druhá vetva spája Trnavu s Račou. V rámci výstavby križovatky D1 a D4 pri Bratislave je nevyhnutné zvýšiť niveletu, teda výškovú úroveň diaľnice D1, aby sa zabezpečilo bezkolízne kríženie s diaľnicou D4. Tento proces zahŕňa zdvihnutie diaľnice D1 ponad diaľnicu D4, čo umožní plynulý a bezpečný tok dopravy na oboch diaľniciach. Na realizáciu tohto zvýšenia sa vybudovali dočasné obchádzkové trasy, na ktoré bola presmerovaná doprava z diaľnice D1 počas stavebných prác. Po dokončení zvýšenia nivelety a súvisiacich stavebných prác bude doprava opäť presmerovaná na pôvodnú trasu diaľnice D1, ktorá už bude prechádzať ponad diaľnicu D4 a bude rozšírená na 2x4 pruhy.